Guru všetkých učiteľov úspechu a autor jedného z najznámejších motivačných bestsellerov všetkých čias, Napoleon Hill, povedal: čokoľvek si ľudská myseľ dokáže predstaviť a čomu uverí, to aj dosiahne. Každý z nás má iné predstavy o svojom vysnívanom živote, tak ako každý z nás má iné životné poslanie, iné danosti a schopnosti. Nech je váš súčasný život i vaše momentálne mentálne nastavenie akékoľvek, z hĺbky svojho srdca vám hovorím, že všetko, po čom vaše srdce a duša túžia, môže byť súčasťou vášho života. Ako začať žiť svoj sen? Keď túžite zmeniť svoj život, svoju prácu, vzťahy, nájsť vnútorný pokoj a harmóniu, dostať sa do súladu so sebou samým, so svojím okolím i prírodou, získať zdravie a kondíciu, príjmite zodpovednosť za váš život. Áno, priznať sebe samému, že ste si pritiahli negatívnu situáciu, je pre mnohých z nás niekedy tou najťažšou vecou. A prečo to tak je? Myslíme si, že keď príjmeme zodpovednosť za veci, s ktorým vo svojom živote nie sme spokojní, stávame sa človekom, ktorý zlyhal. Alebo jednoducho odmietame pripustiť, že sme si chorobu, prepustenie z práce alebo inú pre nás nepríjemnú udalosť pritiahli my sami. Staviame sa do pozície obete a tým zároveň sami sebe odopierame možnosť zmeniť svoj život vo svoj prospech. My sami sme pánmi nášho života, tvorcami našej reality. Naše životy sú odrazom našich myšlienok. Každý z nás má v sebe mocný nástroj, kľúč ku všetkým dverám, ktoré túžime otvoriť. Tým kľúčom je naša myseľ. Môže to znieť priam neuveriteľne, avšak náš mozog všetkým prijímaným informáciám dáva formu. Všetká hmota je len energia koncentrovaná do vibrácií istej frekvencie. V skutočnosti to nie je tak, že by obraz, svet, na ktorý sa dívate, existoval a preto ho vidíte. Obrazy, ktoré denne vidíte, existujú preto, lebo ste si ich stvorili. Pevný svet podľa kvantovej mechaniky vôbec neexistuje. Atóm sa na určitom mieste objaví len ak sa rozhodnete naň dívať. Svetlo prechádza očami, odrazí sa od zadnej časti sietnice a spustí elektrické a chemické impulzy, ktoré putujú nervovými vláknami do mozgu. Ten veľmi inteligentne približne v 1/10 sekundy určí, ako to vyzerá a vytvorí obraz. Mozog mení príjmané dáta na obrazy podľa našich vnútorných systémov. Prečo je vlastne negatívna situácia pre nás negatívnou? Lebo ju takto vnímame. Napríklad strata zamestnania v konečnom dôsledku vôbec nemusí byť negatívna. Keď sa na situácie zo svojho života pozeráte retrospektívne, začnite ich vidieť v inom svetle a chápať jednotlivé udalosti ako dieliky tvoriace nádherné puzzle. Začnite preto vnímať všetky negatívne situácie radšej ako lekcie života, pretože nás učia lepšie spoznať samého seba a prebúdzajú v nás vďačnosť. Garantujem vám, že i v ten najhorší deň vášho života máte byť za čo vďačný. Mahatma Gandhi povedal: buďte tou zmenou, ktorú chcete vidieť vo svete. Znamená to, že by si každý z nás mal najprv nastaviť zrkadlo. V túžbe vidieť okolo seba krajší svet, začnite od seba. Začnite vďačnosťou a začnite ňou hneď teraz. Som vďačný, že dýcham vzduch, že vidím nádherný svet okolo seba, že počujem zvuky a hudbu. Ďakujem za ľudí, ktorí ma obklopujú. Som vďačný za všetko, čo denne dostávam. Ďakujem za možnosť vytvárať si svoj život podľa svojich najhlbších túžob. Vážte si každý okamih dňa. Nezapodievajte sa minulosťou, ktorú nevrátite. Ak jej umožníte, aby vás trápila, dovolíte minulosti vstúpiť do vašej budúcnosti. Ublížil vám niekto v minulosti? Ranil vás? Neberte si slová ani skutky druhých ľudí, dokonca ani vašich najbližších osobne. Človeka, ktorý sa voči vám nezachoval s láskou, k tomu doviedol vlastný strach, vlastné frustrácie, obmedzenia a zlyhania. Pamätajte, že nemôžete zmeniť druhých ľudí, ale iba seba a svoje vnímanie udalostí vo vašom živote. Nájdite preto voči druhým pochopenie a lásku a vnímajte na nich to pozitívne. Máte právo mať túžby. Naše túžby sú tým, vďaka čomu od počiatku expanduje celý vesmír. Nežite však svojou budúcnosťou, ktorá len príde. Žite tu a teraz. Žite hneď v tejto chvíli. Začnite práve v tomto okamihu vnímať nádheru okolo vás. Vzduch, predmety, prírodu, ľudí, zvieratá. Žite v prítomnosti.
Verte, že všetko je možné. Keď si myslíte, že nie, je to iba vašimi mantinelmi. Obmedzeniami, ktoré ste dali vašej mysli. Otec sveta snov, sveta rozprávok Walt Disney povedal: všetky naše sny sa stanú skutočnosťou, keď sa odvážime za nimi ísť. Aby som vám demonstrovala, že slova všetko je možné nie sú iba frázou, uvediem pár extrémnych príkladov. Populárny couch rečník Anthony Robbins spáva denne iba 4 hodiny a podáva na svojich niekoľkodňových seminároch neuveriteľné výkony. Francúz Henri Montfort je jedným zo skupiny ľudí, tzv. Bretariánov, ktorí nepotrebujú prijímať žiadnu tuhú potravu a dokonca len minimálne množstvo vody a vedú plnohodnotný život. Určite aj vy ste už počuli o ľuďoch, ktorí sa dokážu vykúpať v ľadovej vode v zime, alebo ďalšie príbehy, ktoré by väčšina ľudí označila za výmysel alebo zázrak. Spomeňte si však na to, čo nám dokazuje kvantová fyzika. Všetká hmota je len energia koncentrovaná do vibrácie. Náš trojrozmerný pevný svet v skutočnosti vytvárajú milióny kvapiek energie, fotónov a elektrónov. Spánkom prijímame energiu potrebnú na chod organizmu. Ale energiu dokážeme prijímať aj inak ako spánkom. Jedlom prijímame živiny potrebné pre naše telá, ale živiny tvorí energia. Ľudia žijúci bez jedla dokážu prijímať dýchaním priamo túto energiu. Ľudia, ktorí sú nahí, keď vonku mrzne, si dokážu vytvoriť teplo svojou energiou. Čokoľvek si ľudská myseľ dokáže predstaviť a čomu uverí, to aj dosiahne. Každý človek môže žiť svoj sen. Nemusíme žiť bez jedla ani spánku, všetci sme na inej úrovni vedomia, ale všetci máme rovnaký účel bytia. Zmyslom každého života je robiť iba to, čo nás baví, aby sme boli šťastní a užívať si každý okamih. Robte iba to, čo vás baví a užívajte si prítomnú chvíľu. Naplňajte svoj život šťastím a radosťou. Kašlite na svoje paradigmy, vaše navyknuté vzorce správania sa. Nie je nič, čo by ste museli robiť. Nemusíte trpieť. Keď s niečím vo svojom živote nie ste spokojní, máte iba dve možnosti. Prijať to, alebo opustiť. Vzdajte sa vecí, ktoré vám prinášajú negatívne emócie a ktoré vás nevedú k vašim túžbám. Ak sa niečoho vzdať nemôžete, príjmite to také, aké to je. Ak túžite po niečom preto, lebo si myslíte, že vám to prinesie šťastie, naplnenie a harmóniu, vedzte, že to, čo hľadáte, je už dávno vo vás. Naplnenie prichádza zvnútra, nie zvonka. Pokiaľ vaša túžba vychádza znútra, keď cítite, že to, čo si želáte, je tým, prečo ste stvorení, prinesie vám naplnenie. Ako premeniť sny na skutočnosť? Nech už snívate o čomkoľvek, na naplnenie vašich snov sú potrebné 4 veci. Uvedomenie, odhodlanie, disciplína a precítenie. Uvedomenie znamená zistenie, že sa na veci dá pozerať inak. Znamená to zbaviť myseľ strachu a obmedzení a uveriť, že sa to dá. Odhodlanie je vaše rozhodnutie začať, spraviť prvý krok. Disciplína predstavuje vašu vytrvalosť. Nie však odopieranie si niečoho, ale vytrvalosť nespadnúť do starých vzorcov správania sa, do starých zvykov a myslenia. Preto si znovu a znovu pripomínajte poznatky a zistenia, ktoré vám priniesli uvedomenie a doviedli vás k odhodlaniu. Pomôže vám to vytrvať, byť disciplinovaný. Precítenie znamená vytvoriť si v mysli obraz toho, čo chcete a správať sa tak, ako by ste to už mali. Všetko, po čom túžite, už je vaše. Vtiahnite vaše túžby do vášho života precítením pocitu, že sú už naplnené.